Tak teraz, keď sme už prepašovali toľko čipov, tak sme odborníci na čipy. Skôr machri na pašovanie. Človek, ak sa diví, koľko dokážeme urobiť za tých pár drobákov, nie? Zvýšenie provízií by bodlo. Ešte aj ukrajinský robotník dnes zarobí viac. Áno. Čo ti šípe? Chceš nás zabiť? A to nie, a to moja kára sa asi dačo počúvalo v motore. Pozriš nás na tejto rachotine, veď to je nebezpečné. Ticho. Musíš počúvať, jak prade motor a podľa toho vycítiš, kde je porucha. No nič nepočujem. No tak to hýbajte skontrolovať, no. Teraz alebo nikdy. Len dupneš na plyn a zbavíš sa ich navždy aj s tým sprostým kalichom. To čo je, halo? No, skús teraz, už by to malo ísť. Čo sa stalo? Ale nič. Len zanesený kontakt. Strašne skáčeš po tom plyne aj brzde. Mal by nám začať platiť sociálku. Tu človek ani nevie, či sa dožije rána.